Vítajte na tlačovej konferencii poslankyne Národnej rady Janky Šipošovej k návrhu zákona, ktorý chce meniť zákon o protikomunistickom odboji a daní z príjmov. Vítam pani poslankyňu a vítam pána Krajniaka z Ústavu pamäti národa a vzácnych hostí. Dobrý deň prajem, dámy a páni. Takto pred rokom sme tu stáli a predstavovali sme tento zákon prvýkrát. Vtedy tu medzi nami stál aj páter Anton Srholec. Ja by som chcela aj dnes ho úprimne pozdraviť a zaželať mu veľa zdravia a šťastia v jeho súčasnom boji s chorobou. Vlani sme ten zákon predstavili, predložili do parlamentu. Žiaľ, nedostal zákon podporu dostatočného počtu hlasov, pretože podporili ho síce jednomyselne celá opozícia, ale vládna strana sa zdržala hlasovania takmer skoro celá, s výnimkou jedného poslanca, ktorý hlasoval za zákon, a dvoch, ktorí hlasovali proti. Ja som dnes na túto tlačovú konferenciu pozvala hostí, ktorí majú čo povedať a ktorí sami zažili, alebo ktorých rodiny zažili prenasledovanie komunistickým režimom. Rada by som vám ich predstavila. Tu je pán Teodor Hlavač. Bol príslušníkom PTP, ak si to pamätáte, čo to je, asi vy mladí nie. Pracovné technické prápory, alebo pomocné technické prápory, viac známe pod názvom Čierni baróni. A sám bol aj odsúdený v roku 1960 za tzv. Podvracanie republiky. Pán František Kluska tiež bol príslušníkom pomocného technického prápora číslo 54. Pani Mária Jurčovičová je dcérou politického väzňa, ktorý bol odsúdený, sedel v lani, vám svoj príbeh rozprávala, a okrem toho jej rodina bola postihnutá a vysťahovaná z Bratislavy v rámci tzv. Akcie B. Pani Nadia Evansonová je dcéra človeka, ktorý bol zavlečený do gulagu, z ktorého sa nikdy nevrátil a sama nevie, čo sa vlastne s ním stalo a kde skončil. Pani Milota Zelinová je tiež dcera človeka, ktorý bol zavlečený do gulagu. Ten sa vrátil a ona našla nejaké svedectvá po ňom. Takže ja by som jej rada dala potom krátke slovo, aby povedala príbeh svojho otca. Chcem povedať ešte toľko, že tá situácia naozaj je vážna. Ja sa hanbím za to, že sme za 25 rokov nedokázali povedať ľuďom, ktorí v komunistickom režime trpeli, prepáčte, trpeli ste, vieme o tom, je nám to veľmi ľúto. Tento zákon, ktorý predkladáme, má byť takým gestom, ktorý to má povedať. Zákon má v podstate dva ciele. Jedným z nich je jednorazové symbolické odškodnenie politických väzňov alebo ich manželiek a manželov vo výške 1000 eur. Ale to nie je také podstatné. Je to naozaj symbolické, pretože mnohí z tých ľudí, ktorí spadajú do tejto kategórie, už nežijú. Za posledné 2 roky ich zomrelo 50, len v jednej organizácii, ešte sú 4 organizácie postihnutých komunistickým režimom alebo politických väzňov a inak prenasledovaných. Jedna z nich je Konfederácia politických väzňov Slovenska, ktorú vedie Anton Srholec. A títo pochádzajú len z tejto jednej organizácie. Už tí, ktorí vlani nás podporovali, nežijú. A takto odchádzajú do večnosti a ja sa bojím, že či to náhodou nie je cieľ a či to nemá byť zámer, aby už nemuselo sa nikomu ospravedlňovať, že sa takýto zákon nedokáže schváliť. Takže to symbolické odškodnenie nie je pre nás to najpodstatnejšie. Ešte pre mňa je podstatnejšie to, že dodnes žijú medzi nami ľudia, ktorí týchto ľudí prenasledovali, bývali príslušníci štátnej bezpečnosti, ktorí poberajú vysoké výsluhové dôchodky, na ktoré sa im skladáme všetci, aj oni, aj ich deti. Je to nespravodlivé, je to absurdné, je to poburujúce. Takže ja by som teraz rada nakrátko dala slovo pani Zelinovej, aby povedala kratučko príbeh svojho otca a potom ešte bude pokračovať pán predseda správnej rady Ústavu pamäti národa. Nech sa páči.
Ďakujem pekne. Veľmi vítam túto iniciatívu, lebo naozaj môj otec Mikuláš Gacek, ktorý bol spisovateľ, prekladateľ, sa nedožil žiadneho zadosťučinenia ani ospravedlnenia, ba priam naopak. Stále ho prenasledovali aj po návrate. On od 5. apríla 1945 do 5. apríla, tak, lebo presne to bolo 10 rokov, 1955, bol v ruských gulagoch, kde my sme nevedeli o ňom nič, nevedeli sme, prečo tam ho zobrali, kde je, či sa vráti, či žije, či nežije. Vždy sme na Vianoce dávali o jeden tanier viac, lebo sme stále dúfali, že sa vráti, že zazvoní raz pri dverách, ale až po nejakých 3 rokoch sa nám ozval jeho priateľ tam odtiaľ z Gulagu, ktorý nám oznamoval, že žije, ale že je v nemocnici a že je na tom dosť zle. Vrátil sa vychudnutý, šedivý. Ja som ho vlastne nepoznala, ako keby som ho prvý raz videla po tých 10 rokoch. A bol taký ustráchaný, lebo stále si nebol istý, či naozaj je už v bezpečí. Budil sa zo sna, kričal zo sna. Museli sme ho budiť, aby sme ho presvedčili o tom, že už naozaj je doma. Keď sme išli po ulici, tak videl na zemi kvorku z chleba, tak automaticky sa po ňu zohol. Vložil si ju do vrecka, pretože tam samozrejme bolo to veľmi vzácne. My po jeho návrate sme mali veľmi problematické, no už aj počas toho tej jeho neprítomnosti. Mamka musela pracovať tak, že robila v mlyne, chodila v noci, predtým ešte navarila a ráno, keď sa vrátila, aby nás, teda hlavne mňa, mohla vypraviť do školy a starať sa o celú domácnosť, zarobila tam veľmi málo a všetky tie trampoty, ktoré prežívala, tie stresy a nedostatok sa odrazili na jej zdraví, takže aj keď sa otec vrátil, tak sme nemali žiaden príjem, pretože aj to, čo ona dostávala ako vdovský dôchodok, to sme museli vrátiť. Čiže zo 600 korún, ktoré sme dostávali, celá rodina sme museli vyžiť a proste ešte z toho mála sme museli aj vrácať tých 50 korún, aby sme vrátili to, čo vraj neoprávnene poberala. Ja som sa nemohla dostať na vysokú školu, pretože som bola dcérou človeka, ktorý nebol po vôli vtedajšiemu komunistickému režimu. On nemohol publikovať, nemohol verejne vystupovať. A keďže už sa vrátil ako 60-ročný, nemohol si nájsť prácu, tie roky, ktoré odpracoval v tých gulagoch, to samozrejme nezapočítali. Takže bolo to veľmi ťažké a do samého konca sa žiadného zadosťučinenia ani žiadného ospravedlnenia nedožil.
Je to veľmi ťažko, čo vybrať z toho života, pretože naozaj to bol veľmi pohnutý život. A takže asi toľko. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán Ondrej Krajňák, predseda správnej rady Ústavu pamäti národa, nech sa páči. Ďakujem pekne. Dámy a páni, Ústav pamäti národa eviduje vyše 70 000 politických väzňov. Včera sme na Bratislavskom samosprávnom kraji odovzdávali dekrety účastníkov a veteránov protikomunistického odboja. Mali sme odovzdať 36 veteránom, ale žiaľ, tých, ktorí už mohli priznať toto odovzdávanie, bolo iba 19. 19 žijúcim sme mohli dať. Ďalšie dekrety prevzali ich príbuzní. To znamená, z roka na rok ich bude menej, menej a menej. Príslušníci bývalej štátnej bezpečnosti naďalej poberajú vysluhové dôchodky, zatiaľ čo ľudia, ktorí v minulosti trpeli, ktorí boli vo väzeniach, majú nízke dôchodky, pretože nemajú odpracované roky. Pred čterom som sa vrátil z Berlína, kde sme mali stretnutia podobných inštitúcií, ako je Ústav pamäti národa. Zo strednej a východnej Európy prišlo 8 zástupcov takýchto pamäťových inštitúcií a medzi iným sme si samozrejme aj pozreli Múzeum Stázy. A bol som veľmi povzbudený, keď som videl zástupy mladých ľudí, s akým záujmom prichádzali a zaujímali sa o minulosť v Nemeckej demokratickej republike, o tom, akým spôsobom pracovala tajná polícia Štázy. A samozrejme v tom čase by nikoho ani len nenapadlo, že títo ľudia by ešte aj dnes mohli nejakým spôsobom poberať akési výhody a naopak tí ľudia, ktorí boli nimi prenasledovaní, doposiaľ sa domáhajú akýchsi práv, to, čo im spravodlivo patrí, a to je len, hovoríme stále o symbolickom odškodnom, že na to vlastne musíme už druhýkrát zasadať ten parlament a možno aj v budúcnosti sa stane, že budeme sa znovu tento zákon predkladať. My sme v roku 2013 najsilnejšej strane v parlamente, v Národnej rade, podali návrh cez Ústav pamäti národa o odškodnení, nakoľko v tom čase bola zlá ekonomická situácia. Sme navrhovali tak, že zobrať výsluhové dôchodky bývalých príslušníkov štátnej bezpečnosti a tieto ušetrené peniaze dať tým, komu patria, to znamená tým bývalým politickým väzňom. Nestalo sa tak. Dnes sme tu opäť. Vítam iniciatívu obyčajných ľudí. Veľmi sa tomu teším. Povzbudzujem aj ostatné parlamentné strany, aby sa pripojili k tejto iniciatíve, pretože je to základné právo a ja si myslím, že v tomto čase aj povinnosť každého, aby sme sa zodpovedne pozreli na to, že ľudia, ktorí v minulosti trpeli, naďalej sú na okraji tejto spoločnosti. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne pánovi predsedovi správnej rady. Na záver vám chcem povedať len toľko. To, čo sa mňa dotklo najviac a čo ma mrzelo najviac pri minuloročnom predkladaní návrhu novely zákona, bolo to, nie ani to, že nebol schválený, alebo že sa príliš veľa poslancov zdržalo hlasovania. To, že z vládnej strany k nemu nikto nediskutoval. Nikto nepovedal, prečo je zlý, nikto nepovedal, čo by sa na ňom malo vylepšiť, čo napokon by malo byť predmetom druhého čítania, vylepšovanie návrhu. A to ma urazilo, nie ako predkladateľa, urazilo ma to za tých ľudí, ktorých sa to týka, ktorým sa nikto neospravedlnil a ešte sa im výsmešne potichu pozera do očí a hovorím, čo na tom, že už tu nebudete na budúci rok. My si budeme robiť, čo chceme. Tak ja vyzývam týmto, nie všeobecne všetky parlamentné strany, ale predovšetkým najsilnejšiu parlamentnú stranu a vládnu stranu, aby sa zamyslela nad tým, aby sa zamyslela nad ľuďmi, ktorí sú tiež občanmi tejto krajiny, ktorí trpeli a ktorým sa treba ospravedlniť. A nečakajme, kým už sa nebudeme mať ospravedlňovať komu. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Ďakujem. A my by sme chceli teraz sa odobrať spolu s hostiami do podateľne Národnej rady a predložiť tento zákon. A budeme veľmi radi, ak nás budete sprevádzať.
A ak máte nejakú otázku teraz, nech sa páči a potom by sme išli do tej podateľne. Potom si môžete natočiť aj robiť intervia ešte po tej podateľni. Takže... Dobrý deň, Pavol Hudák, Rádio Lumen. Ja by som sa chcel opýtať k tomu zákonu, či by ste ho mohli možno trošku predstaviť, koľkých ľudí by sa mal ešte týkať, možno žijúcich, a tak možno aj povedať, že kto je považovaný za politického väzňa, podľa čoho sa to bude nejako posudzovať. A ešte taká podotázka, že možno tí, čo už nežijú, tak možno, či by si nezaslúžia nejaké symbolické odškodné, možno ich deti ešte. Ďakujem. Ja najprv poviem na tú druhú časť. S tými deťmi je to tak, ja som sama dcera politického väzňa, ale ja si myslím, že to je také zložité a nechceli sme z toho aj s pani podpredsedničkou Národnej rady Erikou Jurinovou, s ktorou sme na tom spolupracovali, nechceli sme vyvolávať nejaké naťahovačky, spory, zneistenia, chceli sme aj zrýchliť ten proces. Preto sme si povedali, nebudeme riešiť žiadne veci, ktoré by boli predmetom dedičstva, chceme odškodniť ešte žijúcich, alebo ospravedlniť sa, to je pre mňa dôležitejšie, ospravedlniť sa ešte žijúcim politickým väzňom a ich manželským partnerom. A možno pán Krajňák povie viacej k tej definícii, alebo ako by sa dalo povedať, kto je politický väzeň. Len tak v krátkosti, že štatút politického väzňa sme určili a vybrali sme na základe zákona číslo 219. A podľa toho sme vlastne postupovali, takže tam to bolo veľmi, veľmi jednoduchý princíp, aby sme sa nedotkli všetkých ľudí, ktorí majú pocit, že boli politickými väzňami alebo v minulosti trpeli. Že on je presne definovaný zákonom.